1-0 vyzeralo to nádejne, nakoniec prehra. Tak v prvom rade gratulácia domácemu týmu. Pre nás prvý zápas v sezóne. 6 nových mien v našej základnej dostave. Ten prvý polčas slušná úroveň z našej strany. Dokázali sme kontrolovať tú hru. Strelili sme gól. Zlomové bolo asi tie nepremenené šance na 2-0. A ten druhý polčas už sme veľa kazali sme na tých niektorých centrálnych postoch. Tým hráčom odchádzali síly, veľa sme behali bez lopty a domácich sme pustili do šancí centrované lopty, tam boli nepokrytní hráči a nakoniec bolo z toho 2 góly. Hovorím, kľúčové, možno bolo to tie nepremenené šance. Môže byť to aj tým, že ste mali prvý zápas odložený s Ružinou, že ste boli tak trošku ešte nerozohnatí? Vždy ten prvý zápas je, aj keď mali sme tam 9 prípravných zápasov, predsa tá atmosféra je tam iná v tom súťažnom zápase. Hovorím, dosť zmien je v tom týme, ale ja verím, že sa budeme zlepšovať, lebo prišli dobrí futbalisti a verím, že tie víťazstvá prídu. Dneska sme tam mali v základnej zostave 7 takých ofenzívne hladených futbalistov, lebo vypadli nám stoperi dvaja, jak Mravec, Rubind, Sielsky sa zranil včera na tréningu, takže mali sme tam trošku kombinované posty, ale hovorím, mali sme tam také veci, ktoré mali byť lepšie. Ja som hráčom povedal, že ten zápas bude dôležitý z hľadiska toho, aký budeme dobrí s loptou a to sa nám v tom druhom počase nedarilo, lebo tam bolo málo tých kombinácií, takých 2-3 prihrávky, strata, 2-3 prihrávky, strata a potom jasne odchádzajú sily a potom z toho pramenia chyby. V defenzíve tí hráči sú viac preťažení a z toho sú fatálie potom v tej defenzíve. Ďakujem strašne, čo sa vám bude asi dobre hodnotiť. Tak, samozrejme, treba toho zobrať zase z dvoch hľadisk. Prvé hľadisko, ten prvý polčas, naozaj sme svojím spôsobom prešustrovali. Najväčší problém tam bol, že hráči sa schovovali, hlavne tie defenzívne šestky nám nedokázali otvárať hru. Zbytočne sme dávali prihrávky do neznáma, dozadu, alibistické a hlavne nepresné prihrávky. Potom dostalo množstvo síl, keď sme loptu znova získali. Do druhého polčasu sme si povedali, a to je vlastne to, čo sme si povedali pred sezónou, že akým spôsobom chceme hrať. My nemáme možno nejakých výnimočných virtuózov technických, ale musíme mať zabezpečenú 100% defenzívnu činnosť, snažiť sa hrať po tých kredelných priestoroch. To, čo nám dneska vyšlo 2 tie spätné prihrávky, toto sme presne v rámci prípravy sa strašne tomuto venovali. A my vlastne, keď videli si, že Tomko nemá absolvovanú absolútne prípravu, ani ešte vyššie, že ďalšie hráči sú pozeraní, takže musím chlapcov veľmi pochváliť. Aj napriek tým problémom počas celej prípravy, keď sme trénovali 11-12 chlapci, sme ukázali charakter. A z môjho pohľadu takéto víťazstvá sú určite, to vám povie každý, určite sú charakterovo lepšie, dôležitejšie, ako keby si vyhrali 5-0. Musím samozrejme zložiť poklon aj superovi, ktorý hral veľmi kvalitne v strede medzi Roma vynikajúca hráča Ďuricu. Výborne hrali zo stredu ihriska, stredoví hráčov mali výborný, takže vraj toto víťazstvo ja som spomínal pred týmto zápasom, že Rimavskú Sobotu hodnotím ako do trojice top mužstiev, Michalovce, Podbrezová, Rimavská do trojice top mužstiev a dnešný zápas mi to len potvrdí, že to bol veľmi kvalitný super, veľmi dobrý super a toto víťazstvo nás určite možno dvojnásobne teší. Pred začiatkom miestnej časti to vyzeralo ako naozaj malo, na čo bolo zdraví. Teraz 2 stretnutia, 4 body, mohlo byť aj 6, takže dobrý začiatok. Tak určite ten začiatok je dobrý. My sme si jasne definovali pred súťažou, ako chceme hrať, akým spôsobom chceme hrať. To som už spomínal, na druhej strane je dôležité, že budeme hrať 20 zápasov, možno títo hráči, ktorí teraz nemali tú prípravu, postupne musia absolvovať a určite dostanú šancu, lebo do kádre u nás úzky 16 hráčov plus 2 brankári, takže určite každý dostane šancu. Momentálne hráme s tými, ktorí sú zdraví, hej, a snad každý zápas sa to bude zlepšovať, snad trošku už aj tá konkurencia príde. Stále nemáme takého typického zakončovateľa, kde sa dneska Peťo Tomko škoda tú šancu zahodil, hej, ale nahradil Labu, ktorý to je stoper defenzívny, lebo už musí dať ofenzívny, musí dať takého podobného útočníka, nemáme druhého klasického útočníka.